Pokračujeme volejbalom. Novomestskí muži majú za sebou posledný dvojzápas v roku 2018. Ako sa im darilo proti zálohe Trenčinu, ale aj počas celej prvej časti sezóny sa dozviete v nasledujúcom príspevku. Muži z volejbalového klubu Nové mesto nad Váhom majú za sebou ďalší dvojzápas na domácej palubovke. V ňom vyzvali zálohu Trenčina, ktorý je aj účastníkom extraligy. V úvode prvého setu začali lepšie Novomeščania, avšak postupne začali preberať iniciatívu do svojich rúk Trenčania. Hostia nedovolili uhrať v prvom dueli Novomeščanom ani set a tešili sa z víťazstva 3-0 po setoch na 20-17 a opäť 20 bodov. V druhom dueli chceli novomestskí muži vrátiť mladíkom z Trenčina prehru z toho prvého. Zápas však začal vedením hostí 2-0 na sety pre Trenčín. V tom treťom zdramatizovali Meščania duel a znížili stav na 2-1. To bolo však zo strany Nového mesta všetko a copkári sa tak tešili z dvoch víťazných zápasov a 6 bodov do tabuľky. Nečakali sme to, že Copka dojde až takejto zostave 7, ktorí hrali deň predtým extraligu. Aj keď sú to mladí chalani, síce sú to reprezentanti, stále nemáme my dostatok tréningov na to, aby sme sa im vyrovnali. Ale v dôležitých momentoch sme spravili zbytočné chyby, hlavne v útoku, a to nás stalo víťazstvo. Zápas s Trenčínom bol tak pre novomestských mužov posledným v roku 2018 a momentálne sa nachádzajú na tretej priečke v tabuľke. Táto druhá liga je trocha taká subjektívna. Prehrali sme zbytočný zápas takisto s Nitrou, ktorá sem poslala znova mladých z extraligy, takí, čo hrávajú menej. Takže síce tam sme druhý zápas zvládli, ale je to o tom, že nemáme menší počet tréningov voči tým ostatným chalanom a Tam sa tá kvalita potom prejaví. Zahájať však nebudú chalani ani počas sviatkov a tréningy budú naďalej nastavené tak, aby sa čo najlepšie pripravili na zápasy v roku 2019 a boj o baráž. Máme nejaký čas, aby sme troška dobili batérie. Aj tento týždeň pokračujeme normálne, aj cez vianočné to voľno. Máme nejaké tréningy, takže sa pripravíme na tú odvetnú časť a dúfam, že tam to bude lepšie, aby sme sa do tej baráže s prehľadom dostali a boli tam možno aj úspešní. Najbližší zápas čaká na novomestských mužov po novom roku 19. januára, keď vycestujú na palubovku Žiliny. David Cvitač, Televízia Pohoda.